Vítam ťa v aprílovej tvorivej výzve na vlne tvorenia. A dnešná téma je voda. Ja dnes budem tvoriť teda týmto médium. Môj obrázok z minulej výzvy pripomínal vodnú vílu. A dnes spravím možno niečo plne jednoduché. A trošku vám priblížim moje najobľúbenejšie médium. A to teda akvarel. Stretávam sa s tým, že veľa ľudí má pred ním veľký rešpekt, pretože si robí, čo chce. A dnes by sme to možno mohli využiť, že si robí, čo chce. A keď zdieľam tieto techniky akvareľové a sú u mňa ľudia, ktorí chcú pracovať akvarelom, tak prvý základný moment, ktorý si všímam, je, že používajú málo vody a druhý málo farby. Je to dosť náročné vysvetliť, koľko je dosť, pretože je to hlavne o pocite. Takže vás pozývam, skúšajte. Ja som si teraz najprv namočila tento povrch a je tam trošku modrej. Veľa umelcov robí to, že ten papier si navlhčie z druhej strany. Nerobím to až tak často, ale dávam to ako tip. Vyskúšajte, čo s vami bude rezonovať. Akýkoľvek návod, ktorý dostanete, a ten nech sa týka čohokoľvek, tak vás pozývam k tomu, aby ste si ho možno trošku overili vlastnou skúsenosťou, pretože vidíte to, robíte to isté a výsledok je úplne iný. Ako to je možné? Takisto, keď tvoríte teraz na vlne a zdieľate tvorbu, alebo pozeráte si to, čo vytvoria iní, tak je vždy zaujímavé vidieť, že téma je predsa úplne tá istá. Ako to, že má toľko rôznych výsledkov. Kto mi to vysvetlí? Ja si tu budem takto pomaličky stavať väžu z kameňa. Ak mám pocit, že tam je príliš veľa vody, môžem si ju dať preč. A ja osobne mám veľmi rada tieto prieniky.
ktoré tu vznikajú. Na to, aby vznikli, je potrebná voda. Je potrebné, aby sa tie vrstvy dotkli. A takisto, keď robíte s akvarelom, je dobré mať 2 kontajnery na vodu. V jednom si umývate štítec, tú špinavú vodu utriete a ďalej pracujete s tou čistou. Voda mi umožňuje aj hrať sa. Veľmi krásny je tento oranžový, ktorý vlastne skoro vôbec nemá tú oranžovú. Nebudete sa používať štítec, ktorý drží veľa vody. Môže mať rôzny tvar. Úžasný je aj tento. A vlastne môžete použiť aj na to, že tú farbu odtiaľ odsejete. Ďalší typ. Opäť na svete máme veľa vody, ktorá je slaná. Na vode je krásne, keď sa v nej dá aj nadýchnúť.
tá biela. A myslím, že to nechám uschnúť. Podotýkam, že tú sol treba nechať dobre zaschnúť. Toto nebolo ešte tak, ako by to malo, ale už som trošku netrpezlivá. A žiada sa mi ešte k tej vode dodať trošku kontrastu, pretože voda má aj svoje hĺbky. Tak toľko tvorenie k dnešnej vode. Vidíte, že ako tak prechádzame tými témami, tak sa pomaličky jedna do druhej prelínajú. Mám tu aj kameň, mám tu aj taký ohňostroj alebo vodopád ako oslava. Tak ak sa vám dnešné tvorenie páčilo, zostaňte verní tomuto kanálu, odoberajte ho, zdieľajte, pozvite aj svojich kamarátov na vlnu a kamarátky a teším sa na tvorenie opäť zajtra. Ahoj!